Vítajte pri sérii rozhovorov s ľuďmi, ktorí majú určite čo povedať. Dnes sa nachádzame v Bratislave, v Sajjiku. Sajjik, ak neviete, tak je to taký predátor medzi navigáciami. O Sajjiku sa budeme dnes rozprávať s dvoma chalanmi, alebo pánmi. Mám tu Pavla Magica, produktového manažera zo Sajjiku. Ahoj. A Miroslava Kaceru, Android developera zo Sajjiku taktiež. Chalani, ako dlho pôsobíte v Sajjiku a čo vás na vašej práci najviac asi tak baví? Tak by ste mali povedať. Tak ja som v Sajjiku už vyše 4 rokov, zhruba 4,5 roka. Najviac ma tu baví to, že mám v podstate na starosti celý jeden projekt, čiže som ako keby šéfom svojho vlastného projektu, ktorý som si ešte aj sám vymyslel, takže to je celkom super. A Miro? Ja som tu v podstate bez pár dní už 3 roky a robím na Androidovej navigácii, čo teda asi naša najznámejšia aplikácia. A mňa to tu baví z toho pohľadu, že ten produkt je veľmi zaujímavý, robíme na vlastnom produkte, odskúšal som si už prácu aj na outsourcingu. To môžem za mňa povedať, bolo dosť horšie a tento vlastný produkt to je niečo, čo človek ocení až teda, keď robí na takom projekte. Takže toto by sa dalo označiť asi aj za to, čo si tu na tej práci tak vážite, že môžete robiť to, čo chcete. Presne tak. Vlastné projekty. Jasné. Jo, sme slovenská firma, v zásade náš CEO je zároveň zakladateľ aj predseda správnej rady a tým pádom vieme rozhodovať veľmi rýchlo o veciach, o ktorých potrebujeme rozhodnúť. Čiže nemusí to ísť cez niekoľko úrovní riadenia, jednoducho keď niečo treba, no tak zbehneme za ním a povieme, že Michal, a je to vybavené. Aká je najnezvyčajnejšia vec, ak máme teda už nejakú najzaujímavejšiu, tak aká je najnezvyčajnejšia vec, ktorú v Sajjiku robíte? A môže to byť aj vec možno, ktorú si neviete predstaviť, že by v iných firmách uplatňovali. Tak tých zaujímavých vecí je tu celkom dosť. Čo sa mne páči, tak sú nejaké napríklad Innovation Days, že sa tu organizujú sa nejaké akcie, kde človek môže prísť vlastnými nápadmi a je to taká akože zábavnou formou robené a človek tu má 2 dní na to, že môže s niečím prísť a potom sa to v konečnom dôsledku môže dostať až do hlavného produktu. A ďalšia vec, čo ma napadá, čo je také možno, a do istej miery sa to možno robí všade, ale je tu taká fakt, že dobrá atmosféra, ľudia si tu napríklad neboja niekedy aj nejaké vtípky spraviť alebo niečo podobné, hoci keď tu kolujú také celkom zaujímavé maily. Posledne, čo si spomínam, tak riešila sa tu nejaká húbka na kávovar, chalani si z toho spravili strašnú prču, urobili dokonca stránku asi na tom Moodle a posielali tam fotky tej húbky, no nie tej konkrétnej, ale húbky celého sveta, že kde tá húbka sa nachádza, lebo kolega nevedel nájsť húbku, tak zrazu bola v Južnej Amerike na Machu Picchu a podobne, takže... Trochu si pocestoval. No. To, čo si hovoril ty, Miro, to mi pripomínalo to s tou húbkou ako nejaký vysokoškolský internát. To niekedy to takto vyzerá, takže... Ak by ste mali vysokoškolákom odporučiť niečo, je to ešte dnes tak, že sa oplatí študovať na vysokej škole? Svet je dneska plný príkladov takých tých žiarivých, že sa dá aj bez školy čo to dosiahnuť, ale treba povedať, že to sú akože výnimky, že jedny z milióna. Ja by som tú školu úplne nezatracoval, lebo z toho môjho pohľadu ako developera my tu príjmame aj rôznych iných ľudí, chodíme aj po nejakých pohovoroch a stretol som sa s oboma zástupcami týchto kategórií, aj takí, čo tú školu dokončili a takí, čo proste odišli a išli si niečo programovať, pracovať. V každom z týchto táborov sú nejaké výnimky, že sú nejakí geniálni alebo menej geniálni, ale v zásade čo ja vidím, tak tí, čo ukončia tú školu, dostanú možno taký nejaký väčší overview tej témy, toho celého programovania ako takého, dokážu lepšie myslieť v tom probléme, kdežto tí, ktorí odídu a naučia sa nejaký jazyk, tak oni vyslovene, ako sa hovorí, že bušiť kód alebo proste písať kód, tak častokrát sa oni naučia niečo, nejaké postupy a potom to aplikujú dookola a ťažšie sa im potom nejak uchopí celá tá možno architektúra, keď dostanú do veľkého projektu, tak nedokážu ten projekt nejak tak uchopiť celkovo. Palikýva
Ja iba nadviažem, lebo pôvodne som chcel niečo úplne iné povedať, ale k tým výnimkám veľa sa hovorilo o ľuďoch ako Bill Gates alebo Mark Zuckerberg, ktorí proste nedokončili vysokú školu. Tam akože v prvom rade je to blbosť a v druhom rade si treba uvedomiť, že tí ľudia odišli z tej školy kvôli tomu, že už vlastne zakladali tie firmy, Microsoft respektíve Facebook, ktoré už mali nejakým spôsobom rozbehnuté. Tým pádom oni odišli z vysokej školy kvôli tomu, aby sa tým firmám mohli venovať. To ale neznamená, že oni z tých vysokých škôl odišli kvôli tomu, že ich to tam nebavilo alebo čo. Čiže netreba sa ako keby nechať inšpirovať takýmito udalosťami. Je to veľmi, veľmi individuálne. Ja osobne vysokú školu nemám dokončenú, aj keď som ju začal, ale myslím si, že patrí to do nejakej základnej sády, dá sa to využiť na to, aby si človek vybudoval minimálne nejakú sieť kontaktov alebo nejaké základné know-how alebo základnú sadu znalostí z danej oblasti. Ako v Sajdiku sa vyvažuje práca a osobný život? Osobný život, tu není problém nejak sklobiť s touto prácou, pretože máme tu flexibilný čas. Jasné, nejaký mesačný fond, ktorý si odrobiť treba, ale jeden deň tu môžeš sedieť 6 hodín, druhý deň si niečo nadrobíš a keď ti to sedí na mesačnej báze, tak nikto sa nepríde spýtať, že kde si bol vtedy alebo vtedy. Takže v tomto vôbec žiadny problém není, keď si treba niečo odskočiť. Väčšinou problém s úradmi, že tie sú otvorené počas pracovných hodín, tak to každý pochopí, treba povedať proste chalanom, idem tam a vôbec žiadny problém. Takisto ten osobný život, my ako kolegovia nie sme len v práci kolegovia a potom koniec, chodíme aj na nejaké team buildingy, chodíme si sadnúť na pivo, na rebierka, takže... Rebierka. No. Si dávaš na rebierka? Čo si myslíte o ďalších veciach, ako je home office alebo nejaká medzinárodná práca na diaľku? Vidíte v tom nejakú budúcnosť? Dá sa to uplatňovať? Nejak paušalizovať túto vec alebo proste aplikovať to plošne sa nedá, ono to veľmi závisí od charakteru tej spoločnosti. Keď je to, pre Sajdik samozrejme to význam má. Momentálne máme výhodu v tom, že drvivá väčšina zamestnancov sedí priamo tu v Bratislave, čiže nemusíme komunikovať cez nejaké telemosty alebo proste Skype a podobne. A nedávno sme ale vlastne odkúpili podiel v jednej českej firme v Brne, čiže už tam ako keby vznikol nejaký takýto drobnejší problém, čiže máme tam niekoľko zamestnancov a tým pádom potrebujeme s nimi nejak synchronizovať veci, čiže dá sa to úplne bez problémov. Tam je to už v zásade jedno, že či je to Brno, ktoré je za 1,5 hodiny autom, alebo je to proste India alebo Austrália, pretože cez Skype, cez maily, cez akékoľvek iné komunikačné nástroje, Slack napríklad, sa to dá riešiť úplne že na operatívnej báze. Čiže nehovoril by som o nejakej budúcnosti, je to proste nejaká nutnosť, keď niekto potrebuje home office, tak si ho proste tu môže vybrať, nikto sa ho nebude pýtať na to, že prečo. Niektorí zamestnanci, ktorí majú proste malé deti, tak tých home officeov majú viac, aby mohli ten čas tráviť s rodinou aspoň tak, že sú tam aj keď pracujú, ale akože celkovo nejaký work-life balance, myslím, že tu naozaj problém nie je. My sme sa už aj predtým rozprávali. Ty si spomínal, že ten home office, výhody a nevýhody si spomínal. Mohol by si ich teraz prezentovať? Tak základná nevýhoda toho je, že keď je človek na inej lokalite, tak nemôže byť v kontakte s tým tímom, čiže snažíme sa to držať v takej rozumnej rovine, pretože častokrát práve v práci, keď sedíme a začneme sa o niečom rozprávať, tak vznikajú veľmi zaujímavé debaty, ktoré celý ten projekt dokážu posunúť úplne niekde ďalej. A keby ten človek tu nesedel, tak jednak nemôže prispieť do tej diskusie a takisto vlastne akože nemôže organicky sa tá diskusia nejak vyvíjať ďalej. Čiže to je podľa mňa hlavná nevýhoda. Akože veľa aj veľkých medzinárodných firiem postupne od toho upúšťajú. Yahoo myslím, že plošne rušilo home office pár rokov dozadu, čiže nie je to úplne taká vec, ktorá by bola bežná po celom svete, skôr sa od toho upúšťa. Keď sme spomínali to Brno, tam sme spomenuli nejaký ten kontakt s tým Brnom. Aký je kontakt Sajdiku alebo zamestnancov Sajdiku s novými trendmi? Stará sa Sajdik nejako kontinuálne alebo skôr nejako operatívne o to, aby ľudia mali
boli v obraze, že čo sa deje, aké nové sú trendy, čo treba zavádzať, čo sa sústrediť. Je tu vytvorený priestor na to. Nevravím, že firma ako taká vyslovene hľadá nejaké kurzy, že musíte ísť tam a budeme mať takéto školenie, musíte ísť tam. To je skôr, myslím, aj v rámci toho, že my tu máme takúto voľnosť, skôr je to na tých zamestnancoch, že oni si niečo nájdu, toto ma zaujíma, tu by som chcel ísť, môžem, zaplatíte mi to vstupenku, neviem čo a dá sa dohodnúť, není s tým problém, chodíme na nejaké konferencie. Takisto máme nejaké zdieľanie vedomostí aj v rámci firmy, voláme to nejaké Saijik Lessons, kedy niekto má nejakú vedomosť, ktorú by chcel dať ďalej, alebo iní ľudia by možno chceli tiež nejak zistiť niečo o tom viac, tak sa zorganizuje takýto event a sedíme dole v kuchynke a ten človek tam odprednáša nejakú tú tému a takto zdieľame tie vedomosti v rámci firmy. A teraz sme sa rozprávali o trendoch. A isto aj Saijik sa pokúša nejako nastolovať trendy, byť takým trendsetterom. Darí sa to? Je tým, kto určuje trendy v navigáciách, v aplikáciách? Určite áno. Aj napriek tomu, že nie sme nejaká gigantická firma, tak vieme dosť narúšať ako keby tie zaužívané nejaké status quo. Na dennej báze prakticky komunikujeme aj s firmami ako je TomTom a HERE, s ktorými jednak spolupracujeme, na druhej strane sú to aj naši konkurenti. Takže tým, že vlastne ako ten biznis posúvame ďalej, tak sa nám darí rušiť tie zaužívané modely. Jeden z takých príkladov vlastne Saijik bol prvou GPS navigáciou na iOS a vtedy to ešte proste úplne ináč fungovalo celý ten model, lebo mapy sa štandardne nakupujú práve buď od TomTomu alebo od HERE. A vtedy tie firmy boli proste zvyknuté na úplne iné štandardy, tie mapy proste stáli niekoľkonásobne viac ako stoja v súčasnosti a práve tým, že sme začali tento segment nejak rozvíjať, tak tie ceny sa začali dostávať na veľmi nízku úroveň, čiže vlastne takto sme ich ako keby nejak zatlačili. Hej. Čiže dá sa povedať, že sme možno umožnili aj Google vlastne otvoriť ten segment map do tej miery, do akej je teraz otvorený. Čiže aj zo Slovenska sa reálne dá ovplyvňovať ten celosvetový trh. Aplikácie a ich budúcnosť, mobilné aplikácie, majú budúcnosť a ako tá budúcnosť vyzerá? Ja si myslím, že majú. Podľa vás? Či to zostane v takej podobe, ako je to teraz, či to budú telefóny, to ťažko povedať, možno ten hardware sa zmení, ale ten princíp tých aplikácií podľa mňa ostane. Už teraz je jasné, že také tie klasické možno programy počítačové, desktopové, že sú už ďaleko pozadu oproti mobilným aplikáciám. Kto dneska nemá mobilnú aplikáciu, to ako keby ani neexistoval, pretože ten človek to má po ruke, nemusí zapínať nejaký počítač, nemusí si sadnúť k tomu alebo niečo, stále má ten telefón, je s tým v kontakte, chodia mu tam nejaké notifikácie, môže komunikovať s ľuďmi, takže momentálne je ten telefón takým stredobodom nášho života, dá sa povedať, niekedy až moc. A ja si myslím, že to sa maximálne bude možno meniť, že to nebude telefón, budú to často možno hodinky, okuliare, možno nejaké oblečenie inteligentné, ale na to sa budú takisto vytvárať aplikácie, ktoré budú mať veľa spoločného s tým, čo dneska považujeme za mobilnú aplikáciu. Takéto aplikácie, teda mnohé aplikácie a určite aj to, čo používa Saijik, alebo ponúka Saijik, pracuje s dátami o užívateľoch. Aké sú benefity tohto množstva dát, ktoré sa zberajú? A zároveň možno aj hrozby by sme mohli povedať. Tie benefity sú rôzne. Jedna z takých úplne bežných vecí je napríklad automatizované spracovanie dát o pohybe na vytváranie vlastne informácií o premávke na cestách, čo je priamym benefitom pre toho používateľa. V poslednej dobe sa strašne veľa hovorilo o bezpečnosti a podobných veciach. Častokrát je to strašne prehnané, pretože áno, keď si to tak človek povie, že Ježišmária, oni ma sledujú. A tam si treba uvedomiť, že fakt nikto nikoho nesleduje. A už len z toho dôvodu, že tie dáta sú anonymizované. To znamená, že nedá sa tam reálne dopatrať k tomu, že kto ten používateľ je.
čiže navyše potom vlastne sa tie dáta ešte agregujú, čiže z nich vznikajú nejaké úplne iné informácie, z ktorých sa tu už vôbec vyčítať nedá. No a navyše vlastne aj Google, aj Apple zaviedli teraz štandardy tzv. Advertising ID, čo je proste ešte o jednu úroveň viac anonymizované, tým pádom nie je to prepojiteľné na konkrétneho človeka. Takže ja osobne tam tie hrozby nevidím, využívam proste všetky služby tak, ako sú dostupné a neviem, ja osobne to neriešim. Teraz sa celkom dostáva zase do popredia virtuálna realita, by sme mohli tiež asi nazvať nejakým trendom. Na tohtoročnom podujatí Night of Chances sa prezentovala virtuálna realita. Má navigačný software niečo spoločné s virtuálnou realitou? Dá sa to nejako prepojiť? Tak môžem ja, lebo ako v zásade tá virtuálna realita sa nás týka hlavne kvôli tomu, že v súčasnosti cez natočsvet.sk hľadáme človeka, ktorý bude cestovať po rôznych takýchto pamiatkách a robiť 360-kové zábery práve pre aplikáciu, ktorú pripravujeme. A tá pointa je v tom, že chcem niekam ísť a jasné tie fotky Big Benu a Eiffelovej veže a neviem čoho všetkého už každý snáď videl, ale keď si to proste pozriem v tej virtuálnej realite, tak je to úplne iný zážitok. A nemyslím si na druhej strane, že to dokáže nahradiť tú reálnu skúsenosť. Čiže pre nás je to len ten taký úplný začiatok, kedy si dám nejaké to VR zariadenie a proste sa popozerám, automaticky si viem označiť tie obľúbené pamiatky, ktoré by som chcel navštíviť a takým štýlom vlastne sa vedia potom preniesť automaticky aj do navigácie. Čiže keď budem cestovať do Londýna, tak presne viem, že čo som si chcel pozrieť. Čiže to je taká nejaká pointa pre nás v súčasnosti. A asi aj lepšie si urobiť selfie priamo na mieste, ako sa do fotky photoshopovať? Aj selfie. Niektorým stačí aj to. No, ale určite zažiť tú atmosféru, to sa cez virtuálnu realitu nedá. Asi ťažko sa dá porovnať nejaká fotka, už aj keď 360 stupňová nejakého slona, a zážitkom byť na safari, hej, to proste nejde. Zostaňme pri novinkách. Samoriadiace autá, teraz je taký príchod, alebo hovorí sa o nich. Ako navigácia vplýva na rozvoj samoriadiacich aut? Tak samoriadiace autá sa nedajú urobiť bez navigácie, hej, to je úplne zrejme, čiže oni potrebujú mať nejakú navigáciu, takže v tomto segmente sa určite bude navigácia vo veľkom rozvíjať. Zatiaľ je tento segment dosť tak v plienkach, že viac menej to testujú nejaké firmy, nejakých vlastných produktoch, možno najďalej Google, možno nie, ale čo vieme, tak teda akože najviac to testuje Google, kde on má nejaké tie svoje navigačné podklady, takže oni si to robia zatiaľ na svojich veciach, ale do budúcna, keď sa tento trh otvorí a keď začnú viacerí výrobcovia vyrábať tie autá, tak časom nebude to môcť fungovať tak, že ten výrobca urobí aj to. Proste budú nejaké koncerny, kde niekto dodá hardware, v podstate to auto, niekto dodá software, takže tam sú možnosti podľa mňa veľmi veľké. Ako sa zmení fungovanie sveta po tom masovom rozšírení takýchto aut? Zmení, určite áno. Akože je to obrovský zásah. Tam hlavný rozdiel je v tom, že v prípade tých samoriadiacich aut ty reálne nepotrebuješ vlastniť to auto. Hej, že proste potrebuješ sa niekam dostať. To auto je len prostriedkom. Čiže namiesto auta môžeš ísť bicyklom, alebo autobusom, alebo vlakom, alebo proste čímkoľvek. A keď bude to auto samoriadiace, tak ty reálne nepotrebuješ mať v dome veľkú garáž, kde proste to auto skladuješ, že to je blbosť. Jednoducho objednáš si auto na nejaký čas, lebo sa potrebuješ niekam dostať. A stane sa to fakt len nejakým nástrojom. Tým pádom produkcia aut celosvetovo môže výrazne klesnúť práve z tohto dôvodu, lebo tie auta nebudú mať prestoje. Keď si to predstavíš v súčasnosti, väčšina aut len tak stojí niekde odložená. Keď si to zoberiem, že ráno by som išiel z Osenca do Bratislavy za nejakú hoďku, tuto odparkujem a potom večer idem z roboty domov zase hoďku, čiže z 24 hodín je to auto využité 2 hodiny. A teraz si zober, že aká je nákupná cena toho hodnota a vtedy sa dá uvedomiť, že aká je to vlastne blbosť to auto kupovať. V prípade, že tie auta budú samoriadiace,
tak si ho jednoducho objednám, keď z neho vystúpim, tak si ho môže objednať niekto iný. Preto vlastne aj Uber je jeden z takých jednorožcov práve, ktorý sa snaží dostať do tohto segmentu, pretože idú na to z úplne inej strany, ako treba z výrobcovia aut, ale ich cieľom je práve byť tou službou, ktorá ťa dostane z bodu A do bodu B. To sme sa zahrali ale na takých veštcov, teda čo sa aspoň slovenskej ekonomiky týka, ktorá je, povedzme si, tak celkom jednostranne zameraná na auta. OK, ale toho by som sa zase nebal. Ja neviem, keď si predstavíš, že priemerný vek auta v USA je 15 rokov, čo hovorí samo asi za seba, tak stále ešte máme pár desaťročných, kým sa to rozšíri do takej miery, že budú samoriadiace auta dominovať. Budú už možno v najbližších nejakých 5 rokoch menšie regióny alebo nejaké mestá ako Dubaj, ako Singapur, kde sú tieto projekty vlastne samotnou vládou podporované. Tým pádom oni chcú odľahčiť tú dopravu mestskú a chcú podporovať práve samoriadiace autá. Čiže áno, môžu byť takéto nejaké lastovičky, ale reálne do mainstreamu sa samoriadiace autá dostanú možno, ja neviem, za 15, 20, 30 rokov. Dobre, samoriadiace autá sú v plienke, ako povedal Miro však. Nové technológie celkovo do budúcna. Je tam niečo, čo by ste vedeli pomenovať a nejako sa toho chopiť a predstaviť nám to, čo nás čaká v budúcnosti? Tak mňa možno čo napadá, ale akože to je z toho, že tak sledujem nejaké trendy alebo niečo podobné, že nie je to z mojej nejakej hlavy. Ale čo si teda myslím, že do budúcnosti príde, tak to bude nejaké inteligentné oblečenie, niečo, čo proste človek už bude mať ešte bližšie k telu ako ten telefón. A časom pravdepodobne možno aj nejaké implantáty a podobné veci, že... Takže nejaký kyborgizmus? Kyborgizmus možno. Human augmentation. No, niečo podobné. Rozširovanie schopností ľudí na základe nejakých technológií. Čiže nepôjde v pravom zmysle o kyborgizmus. Alebo iba toto je druh kyborgizmu? Nie, úplne asi. Neviem presne tú terminológiu, takže sa ospravedlňujem. Ale v zásade budeš si môcť vylepšiť oči. Lebo ti dajú proste nejaký špeci implantát, s ktorým budeš vedieť proste vidieť strašne ďaleko a budeš tam mať infračervené videnie a podobné veci. Áno, je to také úsmevné, ale už proste bežne v hrách alebo filmoch sa to vyskytovalo a sú už isté indikácie na tej Gartnerovej krivke adaptácie technológií, to úplne niekde na začiatku a odhaduje sa to možno na nejakých 10-20 rokov, kým sa tam dostaneme, ale máme nanoboty, čiže tiež vlastne dajú sa využiť treba na nejakú liečbu. Povedzme, vie sa cieľane tie nanoboty naprogramovať, aby ničili rakovinotvorné bunky. Jeden z príkladov. Čiže možno aj týmto smerom sa to bude uberať. Samozrejme obrovská otázka umelá inteligencia. No, presne tak. Aktuálne sme v stave, že vieme využívať umelú inteligenciu na nejaké úzko špecifikované úlohy. Hej, povedzme, vie to byť najlepší šachista na svete, ale vie to byť iba najlepší šachista na svete, okrem toho je úplne sprostý v podstate ten počítač. A teraz ale vlastne za chvíľku sa predpokladá, že príde už tá druhá fáza, kedy tie počítače už začnú byť schopné sami sa nejak učiť a adaptovať vlastne na rôzne podmienky. Tým pádom tá tretia fáza tej nejakej super AI príde relatívne skoro potom už. Miro sa chytil, celkom sa mi zdalo na to, čo Paolo hovoril o tej umelej inteligencii. Jasné, to v podstate to som chcel tiež povedať, že to je ten druhý smer, ku ktorému možno smerujeme, že teraz je veľa tých polemík, že či by sme vôbec mali pokračovať vo výskume umelej inteligencie, pretože... Tak filmový priemysel nám ukazuje, že je to hrozba. Nám ukazuje, že by to mal byť náš koniec. Takže to som chcel iba tiež spomenúť, ale myslím, že Pali to povedal. Dosť vyčerpávajúce. Keď sa zase vrátime k práci, alebo teraz sme si trochu sa zahrali na takých veštcov do budúcnosti, robiť, čo človeka baví, je úžasná vec. Ja mám pocit, že vám dvom sa to darí. Ale nielen z práce je teda človek živý. Čo vo vašom živote považujete za dôležité vy osobne? Čo by ste sa nejako nedokázali vzdať? To nejaký kixelíksik? Ja tak rozmýšľam, čo ja viem,
Asi ľudí. Proste tie sociálne väzby sú strašne dôležité, či v osobnom živote, či v práci a ako stačí, keď je človek nejak 2 dní izolovaný a proste to pociťuje. Áno, občas je fajn si oddychnúť, ale bez ľudí, bez ostatných ľudí sa nikam neposunie. Nedá sa založiť rodina, nedá sa vytvoriť nejaký priateľský kruh, nedá sa pracovať. Hej. Akože sám človek celú firmu nepostaví len tak z ničoho, takže by som povedal, že asi bez ľudí. Jo. Ja si to myslím takisto, akože nie je to také, že dá sa vždycky relokovať, ale nikdy ten človek nemôže byť sám, hej. Aj keď sa niekde presťahuje, tak potrebuje si nájsť nejaký okruh ľudí, čo často býva ten problém, že keď sa odsťahuje človek do zahraničia, tak sa tam často cíti ako cudzinec a potom sa tí ľudia vracajú. Takže tí ľudia sú takí dôležití, no predsa sme spoločenské tvory, takže... Ale keby som mal byť pragmatik, tak ešte poviem, že bez jedla, vody a vzduchu. S tým sa dá súhlasiť. No? A bez tej práce by sa mu znudil. Tak to hej. A na záver otázka, akú najväčšiu pracovnú lekciu ste dostali od života? Alebo človek teda zažíva v živote situácie, keď to sem tam prefacka položí, dostane nejakú tú lekciu, ale zase ho to asi niekedy posúva aj vpred. V pracovnej sfére, čo to bolo u vás? Neviem ani, či tú lekciu, možno také nejaké prekvapivé momenty v tom pracovnom živote. Čo ma tak napadá, tak človek by si niekedy myslel, že tí užívateľia, pre ktorých to robí, tak si tak povie, že no, že to je úplne jasné, presne, proste každý to musí pochopiť, ale ako zistí z nejakých štatistík alebo z niečoho, že asi som ja divný alebo niečo, lebo proste tí ľudia to robia to úplne ináč, úplne nezmyselne niekedy z môjho pohľadu, takže aj to, že nie je môj názor úplne vždy správny a dôležitý, aj keď môže byť racionálny alebo čokoľvek, ale nedá sa na tom proste postaviť napríklad aplikácia. Keď ja si niečo vymyslím, že takto to určite bude dobre, tak ma 90 ľudí môže presvedčiť, že to tak není. No. Aha, takže hovoríme aj o využívaní a používaní aplikácie. No jasné. Ja mám v podstate niečo také podobné, ja som sa naučil takému skepticizmu. Treba proste pochybovať o veciach, hlavne o svojich vlastných názoroch a o tom, čo si myslím, že však Ježišmária, toto musí byť pravda. Nie je, väčšinou nie je. Naozaj, čiže treba byť skeptický aj voči ostatným a proste pochybovať o tých veciach. Teraz akože nechcem, aby to bolo nejaké tak negatívne vnímané, pretože práve ten skepticizmus má takú negatívnu konotáciu, ale proste treba uvažovať, treba si vyskúšať tie veci, netreba sa rozhodovať, že ja si myslím, že to má byť takto, tak to tak bude. Jednoducho, treba to otestovať v reálnom svete, u reálnych používateľov a keď sa to naozaj dostane nejak medzi nich, tak vtedy dokážeme správne odpovedať na tú otázku, že či to tak naozaj má byť. Miro? Ja si myslím, že to je nekonečná hra na mačku a myška, si človek myslí, že už tomu rozumie, tak zistí, že tomu nerozumie. Toto bola zároveň posledná otázka, ktorú som sa spýtal Pavla Magica, produktového manažera zo Sajgiku a Miroslava Kaceru, Android developera zo Sajgiku. Nexteria veľmi pekne ďakuje, že ste si našli čas na tento rozhovor a ďakujeme aj všetkým vám, ktorí ste nás sledovali, ktorí ste sledovali toto video a ja si myslím, že sa môžete už tešiť aj na ďalšie videá, ktoré vyjdú a budú minimálne také zaujímavé, ako bolo toto. Majte sa.